Vidíte? My jsme vám to hovorili. Pán Molnár? Takže se mi to nepodarilo. Čo? No však se zabiť. Žiaľ nie. Žiaľ. Čo vy viete o žiaľi, doktorko? Budete sa čudovať, ale veľmi veľa. Prečo ste chceli spáchať samovraždu? Žena ma opustila. Moja Milka. Boli sme spolu celých 43 rokov. Potom jedného dňa, puf, odišla. Verili by ste tomu? Veril. Vraj si našla nejakého mladého chlapca, aby mohla cestovať po svete. A vraj ja som iba doma sedel. Ale keď ja som nikdy nechcel veľa, chcel som iba sedieť na našej chatke a chodiť na huby. Dobre, prinesieme vám oblečenie. To si hovorili, že ho vyhlásil za mŕtvého?